Ježiška, žitia môjho verda troška mňa s bojníckom bolí. S Bohom buď, kotlík vedený, nad parebou vyhúdený, s Bohom ľudka slúdí. Podľa úvodných záberov diváci asi spoznali, že sa nachádzame v základnej umeleckej škole, konkrétne v triede Dalibora Zmoraja a konkrétne je to trieda skupín, hudobných skupín a povedal som to na schvál v množnom čísle, pretože máš už dokonca dve, vedieš dve takéto skupiny. A ja ťa teda vítam u nás v relácii. Ďakujem. A nie len tak, dnes som zavítal k vám, ale kvôli tomu, lebo ty organizuješ práve tento týždeň, práve o pár dní, prvý ročník nejakej si súťaže. No a to je teda hneď moja prvá otázka. Čo si si to vymyslel? Takže vymyslel som si kapelovú súťaž pre kapely zo základných umeleckých škôl. V podstate je to celoslovenská súťaž, čiže pre kapely, ktoré sú zo základných umeleckých škôl z celého Slovenska. Začal by som asi tak, ako si povedal už na začiatku, som teda aj veľmi rád, že vediem na tejto škole dve kapely. Jedna je do 15 rokov, ešte sa k nej potom samozrejme dostaneme, druhá je nad 15 rokov. A no tieto, tak, túto súťaž, keďže sa rozprávame vyslovene dnes o tejto súťaži, ktorý si zorganizoval, takéto súťaže existujú? Lebo ty áno, si to, tomu sa chcem dostať. To ma tak aj motivovalo, tak povedať, nakoplo, že takéto súťaže sú po Slovensku. Dajme tomu spomeniem tú blízku Kremnicu alebo Nováky, kde už majú trebárs 12. ročník tento rok a podobne. A chodil som s mojou staršou kapelou po takýchto súťažiach. Je to veľmi dobré, človek vidí, môže sa porovnať s druhými, ako hrajú, má proste zážitky, či už sa umiestni ten človek do tretieho miesta alebo nie, tak je to veľmi bohaté na skúsenosti. V podstate na takýchto súťažiach býva vždycky v podstate známa nejaká porota, ktorá im na konci celým tým súťažiacím povie nejakú takú filozofiu do hudby, dohrania, motiváciu takú pre nich. A je to naozaj veľmi pekné a myslím si, že aj ja, aj žiaci vždycky na to spomíname len dobrom. Tak som si povedal minulý rok takú myšlienku v hlave, že prečo by Žarnovica nemohla spraviť takúto nejakú súťaž. No ale bolo toho málo? Teda myslím tých súťaží po Slovensku? Takéto súťaže, neviem to presne, my sa zúčastňujeme tých Novákov v Kremnici, ako som povedal. Tento rok síce ideme aj do Michaloviec. Ja neviem si to trúfnuť povedať, či ich je 6 alebo tak. Mm-hmm. Čiže asi ich veľa nie je v podstate a tu v tom regióne určite nie. Tak som si povedal, že budeme mať aj my takúto súťaž, tak som dal takú požiadavku na oddelenie kultúry, že či by sme takéto niečo budúci rok, v podstate už tento, mohli zorganizovať. A samozrejme sa to stretlo s pochopením, nápad sa im páčil. Mesto ako Žarnovica na to vyčlenilo do rozpočtu na tento rok nejaké peniažky, ktorých sa určite bude platiť, ja neviem, zvukár, prvé ceny a tak ďalej, skrátka na súťaž. Môžem to aj detailnejšie potom povedať. Čiže to by som aj chcel povedať, že vôbec ďakujem, že sme do niečoho takéhoto sa mohli pustiť. A samozrejme je to spolupráci s našou Zúškou a ja som si to vlastne dal tak, ako ja som zástupca toho organizátora, alebo tak, ako to mám povedať, dal som si to tak na seba, že to sa to budem snažiť zorganizovať. Mm-hmm. Samozrejme ďakujem pracovníkom aj na kultúre a tak ďalej, všetci, ktorí s tým pomáhajú a rovnako sa k tomu podieľajú. A ďakujem teda aj mestu, že sa na to našli peniažky a tak ďalej. Mm-hmm. Stretávam sa aj s takými, keď som telefonoval, posielal som po školách asi, ja nechcem prehnať, 200 e-mailov,
Zobral som si mapku Slovenska, telefónny zoznam, volal som po školách, možno že po nejaký 50-70, či máte kapely, príďte. Samozrejme, niekde som vedel z tých, kde chodíme, že, kde sú poznáte, tie kapely, áno, z týchto súťažiť. A to je super na týchto súťažiť, že sa poznajú aj tí pedagógovia a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže výmena skúseností navzájom. A tak som... No a dopadlo to teda ako, koľky sa ti už máme tesne pred súťažou, tak koľky sa ti prihlásili? No, to by som tak povedal, že povedali sme si, máme dve kategórie v súťaži, to chcem povedať. Kategória do 15 rokov, kapelky, a nad 15 rokov. Čiže to ma tak aj nakoplo robiť tú súťaž, lebo vediem dve takéto kapely. Čiže Žarnovica bude mať zastúpenie aj v kapelách do 15 rokov v kategórii, aj nad 15. Mm-hmm. Povedali sme si aj s pracovníkmi na kultúre a tak ďalej, že keby sa nám tak 6 ľudí aspoň prihlásilo, že, aby takto otvoríme, čiže aby boli traja v jednej kategórii a traja v druhej kategórii. Lenže asi teda som rád, že som tak, asi aj tá reklama bola možno, že dobrá, že som teda veľa ľudí oslovil a po dnešný deň majú možnosť posielať prihlášky a dneska vidím, že sa nám prihlásilo takmer z každého kúta Slovenska kapela. Máme ich 15, čiže 15 kapiel. Z obidvoch kategórií. Z obidvoch kategórií, môžem to aj detailnejšie povedať. Som si to... Vymenuj rýchlo, len teda tie mestá. Teda čiže do 15 rokov tam máme dve kapely z mesta Kbely, zo Zušky, kapelu z Michaloviec, zo Zvolena. Zo Žarnovice bude kapela do 15 rokov Red Devil Junior, takže dúfam, že budete ich všetci podporovať, ak sa teda zastavíte tu u nás, pozrieť sa na tej súťaži. V kapele nad 15 rokov máme kapelu z Martina, z Michaloviec, z Prievidze, ďalšiu z Prievidze, z Vrábel, z Holíča, z Kremnice, zo Zvolena, z Novák. Tá prišla dneska dokonca, tá prihláška dnes je akože uzavierka, tak už aj... Ani si veľmi už nechcel, ani, ale... Ani už by som to tak povedal, že aby sme to všetko pekne časovo zvládli, stihli, čiže sme radi samozrejme za tých 15 kapiel a posledná samozrejme Žarnovica, Red Dave kapela. Mm-hmm. Dobre, no povedzme hneď ešte, kým sme tak všeobecne pri tejto súťaži, teda kedy a od koľkej do koľkej je tá súťaž a ako sa volá, lebo ani to sme nespomenuli. Takže táto súťaž, nazvali sme ju Žarnovické pódium 2016, je to teda prvý ročník. Bude sa konať už tento piatok Kikinosále, tak v kultúrnom dome. Mm-hmm. Čiže 8.4.2016. Kapely budú prichádzať, dúfam, medzi 8 a 9 hodinou a že prvá kapela by mala hrať tie kategórie asi o 9:30. Mm-hmm. A celkovo začne prvá kategória do 15 rokov a potom nad 15. Celkovo by to malo byť možno do nejakej 4. aj s vyhodnotením. Na konci nám budú hrať aj sporoty Bošelovci aj s Michalom Kamenským ešte taký mini kratučký koncertík, nejaké 2-3 pesničky. Budú sa fantastické ceny odovzdávať. Uh-huh. Neviem, či by som... Čo? No, ako čo sa bude, len nehovor, od koho to je tie ceny. Jasne. Aby sme nerobili reklamu. Samozrejme, všetkým som vďačný. Ako som povedal, mesto dalo peniažky, z toho sa určite platí. Máme dve hlavné ceny. To sú, že výherca jednej a druhej kategórii vyhrá nahrávacie štúdio s takým profesionálnym fotením. Myslím si, že to je veľmi, veľmi fantastická cena. Počkaj, upresni to. Nie, nevyhrá nahrávacie štúdio, iba nahrávanie v profesionálnom štúdiu. Jeden deň nahrávací štúdio. To hovorím preto, lebo všetci by sme chceli mať to nahrávacie štúdio, aby vyhrali ho celé. Pochybujem, že ste zohnali takého sponzora. Možno, že raz tu budeme mať v Zúške také komplet zariadené, uvidíme. Ďalej som... To by som chcel povedať, aby aj tie druhé, tretie miesta v tých dvoch kategóriách, aby každý dostal nejakú cenu, som sa rozhodol, že oslovím v Žarnovici a v okolí ľudí, firmy, ktorých v podstate poznám, ktorých som si myslel, že by to chceli podporiť. Podporili túto akciu finančne, aj v podstate venovali nejaké ceny, pomohli a tak ďalej. Veľmi by som sa im chcel touto cestou samozrejme poďakovať. Aj televízii, že prišla spraviť rozhovor, aj že nás príde natočiť, že sa vlastne ľudia o tom dozvedú. Čiže naozaj veľmi pekne ďakujeme. Myslím si, že ceny máme vo veľkej hodnote aj ešte oproti tým druhým súťažiam, čo sme boli. Myslím si, že sme... No napriek tomu, že teda je to prvý ročník. Je to prvý ročník, takže, tak chcem povedať. Takže som sa ako snažil,
a ľudia, nikto mi nepovedal nie, čiže v spolupráci s mestom dali peniažky, tí sponzori, čiže sa to celé... Uvidíme samozrejme, ako to celé dopadne na konci, lebo plány sú teda... Konkurencia je veľká, takže... No, povedzme ešte, že či je toto, keďže sme hovorili aj kedy, aj kde, aj okolke, že či je to vlastne pre verejnosť, či sa môžu prísť pozrieť. Samozrejme, je to pre verejnosť, keďže to začína v takých ranných hodinách, kto nebude pracujúci a tak ďalej, kto pôjde okolo, môže prísť do kultúrneho domu, prísť, nahliadnúť. Bude to až do poobednejších hodín, čiže nie je problém. Taká otázka, že kedy bude hrať žarnovická skupina v tom čase? Hej, ak to bude trvať 5-6 hodín, že kedy? To vám ešte presne neviem povedať. Všetky informácie, možno nejaký predbežný program by bol na stránke Facebooku, kde je vlastne stránke Žarnovické pódium, tak tam priebežne pridávam tieto informácie, čiže... Treba to sledovať interne. Treba si to sledovať, prípadne, no. Prípadne našu televíziu s týmito informáciami. No dobre, tak a poďme sa teraz pozrieť, tu máme tie všeobecné informácie o samotnej súťaži, ale pozrime sa na tých našich, čo nás teda najviac zaujíma, na tých tvojich zverencov, teda na tú prvú a druhú kategóriu, teda do a nad 15 rokov, tak ako to vyzerá a aké máme šance ako Žarnovica? Čiže šance, v podstate, ja to hovorím vždycky, netreba myslieť na to dopredu, či budem prvý, druhý, tretí, ani aj keď sme domáci, to môžeme kľudne byť aj desiatý, aj prvý. Hlavne je dôležité, že ty si to dobre užiť, zahrať zo srdca, to je dôležité. To hovorím môjim žiakom. A v kapele vlastne Red Devo Junior do 15 rokov. Neviem, môžem aj teda zložiť, ja si vymenovať žiakov. Môžeš, ak to sú žarnovičanie väčšinou. Žanetka Rajnohová spev, David Káčer, akustická gitara, dokonca rap, že budeme rapovať. Marek Bohuš bicie, Peťa Považanová klávesy, Matej Mladoň basová gitara, Vanessa Millerová elektrická gitara. Čiže to je tá mladšia práve zostava do 15 rokov a nad 15 rokov. To je taká ostrieľanejšia zostava. Mimochodom, chcem povedať ešte jednu vec, že táto kapela do 15 rokov, to je dôležité, vznikla minulý rok a ešte na žiadnej súťaži nebola. To znamená, že Žarnovické kolo bude vlastne prvé pre nich. My potom ideme ďalší týždeň do Kremnice a tak ďalej aj na iné súťaže. Čiže bude to také pre nich trošku niečo nové. Zácvik. Títo starší už boli na takýchto súťažiach. Posledne sme napríklad boli tretí v Noákoch a podobne. Kapela Red Devo, Samko Felzan bude spievať a aj hrať na elektrické gitare. No vymenuj hneď teda starších. Áno, staršia kapela menujem. Pálko Gregor, basová gitara, a Lukáš Bauman, bicie, Marek Búry, klávesy, Kika Zimanová, akustická gitara. A v podstate ďalší spev, taký nový člen, taký nový člen zaujímavý, ktorý dúfam, že by mohol nejako zamiešať kartami, Míška Papajová bude spievať so Samom, taký duet, a bude si hrať pritom aj sama na gitare v podstate s kapelkou. A aby som nezabudol, tak ešte náš tak klasický taký ten člen, Miloš Marko na elektrickej gitare. Dobre, takže tieto základné informácie máme, no nechceš teda, očividne nechceš prezradiť, ako ste na tom, myslím, ako ty si šéf, kapelník, teda na čo sa cítite, na aké miesto, ako no, je, určite tak, podľa tej konkurencii asi na popredné nie, hej? No, budeme robiť všetko preto, aby to bolo čo najlepšie, ale hovorím, není dôležité, koľko skončíme, ale aby to bola pekná akcia, aby všetci boli spokojní, obohatení zážitkami. Každý dostane niečo, to je dôležité. Nikto nezostane len tak na prázdno. Máme 15 kapiel. Do 15 rokov je to rozdelené 5, čiže vlastne mladší sú ako keby 5, ale v staršej to horšie, no horšie. Tam je konkurencia silnejšia, väčšia. Tam je 10 kapiel, čiže... Takže pri najhoršom skončíte 5. alebo pri najhoršom 10. Hej? A to alebo sú, aj to prvý, alebo aj tretí. No, ja som povedal pri najhoršom, jasné. Dobre. Samozrejme sme nažhavení, tešíme sa na to aj žiaci, takže spravíme preto maximum, užijeme si. Trénovali ste ako a dúfam, diváci, že ľudia prídu podporiť kamaráti, maminy, ockovia, okolo idúcich. Len aby sa popratali. Do tej len sály, sa popratali, no z účinkujúcich súťažiacich bude nejakých 100-120, ak kto príde. Veď práve, že tá sála tam už veľa nezostáva na verejnosť, takže veľmi nevolaj. Dobrí ľudí sa všade zmestí. Jasné, jasné. Dobre, tak na záver ešte zopakuj len tie základné čísla, kde, kedy, o koľkej. Takže pozývame vás na prvý ročník celoslovenskej súťaže pre kapely zo základných umeleckých škôl, ktorú organizuje
a mesto Žarnovice v spolupráci so základnou umeleckou školou. Súťaž sa bude konať už tento piatok, 8.4.2016. V podstate dá sa povedať, že prvá kapela by mala začať hrať od 9:30 ráno. Ráno. A posledná asi, no, do 16. hodiny máme to vlastne uzatvorenie, vyhodnotenie, uvidíme, ako to pôjde za sebou. Ale môžem takú vec povedať Žarnovičanov a my si dáme vlastne ku koncu. Čiže tú mladšiu kapelku by som chcel dať ako piatu hrať, možno, že tí budú hrať okolo obeda, že to tak vyjde, plus minus o jednej, netrúfam si takto povedať. A staršia by som chcel tiež dať na záver, možno, že až po tretie. Čiže, po 15. Čiže... Takže kľudne v týchto časoch, keď tak dúfajme, že nezmeškajú našich. Takže všetko si dá zistiť na internete, ešte budem sa snažiť na tom Facebooku Žarnovické pódium nejaké tie informácie. Dobre, no a my sa samozrejme prídeme na vás pozrieť. Ďakujem za informáciu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, tešíme sa na vás všetkých.